Vážení občania, vypočujte si nasledujúci oznam. Julka, ďakujem. Dokončí to. Vítajte v našej obci Cestovce, kde som hrdým starostom práve ja. Cestovanie prímestskými autobusmi je už roky o tom istom. Pri každom nástupe treba kúpiť lístok, pravidelný cestujúci zaplatí to isté čo občasný a s možnosťami platby to tiež nie je žiadna sláva. Toto sa vďaka Košickému a Prešovskému kraju čo skoro úplne zmení. Prechádzame na zónovú tarifu. Joži, co tu stojíš? Zaves to. Doprava sa zmodernizuje a pre každodenných cestujúcich bude výhodnejšia. Aj pre seniorov od 63 rokov. S predplatnými cestovnými lístkami budeme môcť v rámci vybraných zón precestovať neobmedzený počet kilometrov, neobmedzený počet krát po neobmedzených trasách. Kto je za? Čo? Tí, ktorí cestujú pravidelne na dlhšie vzdialenosti, môžu využiť mimoriadne výhodný celosieťový lístok bez zónových obmedzení na celom území východného Slovenska. Tak kto je za? Predplatné lístky budú v prepočte na jednu cestu najvýhodnejšie. Na svoje si prídu aj občasní cestujúci, ktorí si budú môcť zakúpiť výhodný jednorázový prestupný lístok na 2 spoje. Všetky výhody budú spojené s dopravnou kartou, a to aj novou, virtuálnou Mobile. Používanie klasických a virtuálnych kariet bude bezpečné, pohodlné a pomôže zrýchliť dopravu. IDS Východ, doprava bez hraníc.